Ίσως σκιάμε κι ώρεν μουτρά. Είμας κι τα πιστεία σαραμέν παράρια να σφαλίσαμε. Choro rezar.
Dobrý deň. Dobrý deň. Volám sa Pavol Brusko. Som bývalý generálny riaditeľ televízie Markíza. Takže môžeme začať. Drahý náš oslavenec, prítomní hostia. Všetky vás srdečne vítam na dnešnej radostnej udalosti. Tou udalosťou je oslava 50. narodenín muža, ktorého máme všetci radi a chceme mu zaželať len to najlepšie a spoločne s ním to poriadne oslaviť. Všetci, čo sme sa dnes zišli, spája nás to, že si nášho čestného 50. veľmi vážime. Si čestný, férový, zodpovedný, pracovitý, jednoducho si správny chlap. Máš šťastnú rodinu, deti, staráš sa o ne príkladne. To je tvoja manželka, ti ďakuje za krásne prežitie roky, za lásku a za všetko, čo si pre ňu robil. Taktiež dcery ti ďakujú za všetko, za veľkú starostlivosť a pomoc. Sme radi, že môžeme byť pri takejto príležitosti s tebou a oslaviť ten krásny vek. Dovoľ, aby sme ti zablahoželali, len to najlepšie, aby sa ti dobre vodilo a aby ťa starosti obchádzali. Buď taký, aký si. Na tvoje zdravie všetko najlepšie, šokor. A nezabudni, 50-ka, tak už s 50-kou u manželke aj s autom. Máš stále po celý život. Prejme ti Božieho požehnania a Božieho ochranu. Ďakujeme Bohu za to, že ťa máme. Chceme ti poďakovať za všetko, čo pre nás robíš. Veľmi ťa ľudí, oči. A po gratulácii sa pripájame aj my, na Maťo a Maťo. Oh,
Nami ti previša,
Yeah.
La boca, si la valora.
Thank you.
Oh.
Thank you.
Thank you.
teda ráno. Yeah.
Setúba da Unida, onde rodos, spolu a nebelá, a mundo dão, que sabe na chuva, o santo de tchau, a la proibão, o picadu, Setúba da Unida, onde rodos, spolu a nebelá, a mundo dão, que sabe na chuva, o santo de tchau, a la proibão.
sive sada, a ono žare, žare, žare. I ci dava valjati, udare o dari, pa ci maži, žare. Oh,
come on, right.